Ježiš, keď utišil tú búrku, tá búrka sa zastala a Ježiš mal zrak a videl na búrku a utišil búrku. Viete o tom? Biblia píše, že skrze viera prichádza. Z ničoho môže prichádzať možnosti. Kresťan, ktorý není bojovník, kresťan, ktorý nevie bojovať, kresťan, ktorý je lenivý v duchu, nemôže byť vojak. Ani vojak nemôže byť bez zbraňu ísť do vojny. Buďme ako Boží vojáci pre Božieho kráľovstva. Buďme Boží vojáci pre nebeského kráľovstva. Aby sme vedeli, ako ísť, ako bojovať. Musíme vedieť, ako streliť. Náš boj nie je proti krvi ani telo, ale náš boj je proti mocnostiam. Možno máš boji v dome. Možno máš nejaké časy doma, ktorý hovoríš, už nevládneš. Ale ty musíš stáť ako vojak pre nebeského kráľovstva. Musíš stáť pevne v Bohu. Ježiš nás stvoril na svoj obraz. Ježiš hovorí stvoriť človeka na svoj obraz. A niekedy hovoríme, Pane, prečo sa cítim na dne? Prečo v srdci mám bolesť? Boh nechce ťa zraniť. Boh ťa chce milovať. Boh chce ťa milovať. Boh chce ťa zobrať do náručia a povedať: Synu a dcera môj, už sa netráp, lebo ja som s tebou. Ja som s tebou. Ono peno živino tua prala pedi. Varkana tu gina udumines. Čo pre ťa Boh urobil? On musel ísť na kríži. Dostal rany. Bol bitý. Lebo videl tú bolesť. Videl tú bolesť v srdci. Videl, že ľudia sa trápujú. Ľudia si prechádzajú veľkými skúškami a bojmi a s chorobmi. A z tejto prítomnosti ja lámem každú rakovinu v mene Ježiš. Lámem každú lenivosť v mene Ježiš. Lámem každú depresiu v mene Ježiša Krista. Lámem v mene Ježiš a prikrývam každú rodinu. Prikrývam krvou Ježiša. Ježiš je na kríži. Viete o tom? Dal by si svojho syna, len aby išiel na kríži. Ale ja ti chcem povedať, Ježiš išiel na kríž. Jan 3,16, lebo tak Boh miloval svet, že dal svoj jednoho syna, aby každý, kto veril v ním, aby nezahynul, ale život mal. Lebo tu na mňa stedol paríte, ťažkosť. Ježiš prišiel, aby si mal život. Je čas sa pokoriť. Je čas sa pokoriť a hľadať Boha ešte viacej. Hľadať Boha. Už nás tedy sa vie čas jadol. Musíme vidieť, aké časy prídu.